Pacho Panyori Chai Yori Romani Mela Ige Kama Pacho Panyori Chai Yori Romani Mela Ige Kama Pancošová? Ja. Žaneta? Áno. Aha, takže to ste vy. No dobre, tak to nehnevajte sa na mňa, ale ja tu mám, že ste súťažili v regionálnom kole Miss Roma. A podľa našich pravidel sa môžu zúčastniť iba romské dievčatá, čo Miss Roma nesúťažili, takže dovidenia. To je diskriminácia. Kdeže, vy ste sa najprv prihlasovali k nám a potom ste šli súťažiť na Miss Roma. Kde sme? Ja vás nemôžem pripustiť k súťaži. Ono to má logiku, pani. Pani Tancišová, ja jednoducho nechcem zaregistrovať, čo mi prešlo vyberovať z fotky. Ty si naša? Nie, nie som. Ako člen akadémie ju môžem podpísať na divokú kartu. Adrián. Keď na tom nech súťaží. Prosím. Férový boj. Joj, bože. Však už ste podpisovali divokú kartu pre jednu z vašich dievčat. Tá čo, chcete mať superky dobrovoľne v súťaži? My sa nebojíme. Ďakujem, ďakujem. Príde ku mne večer. Zrobím bublaninu a zrobíme ďalšiu dceru. Milá pani, ja som teplý. Aj Dežo by sa ti páčil. Dežo? Tak to sa určite zastaví. Ivetka Dubinská. Dúfam, že nesúťažila v Miss Roma. Nie. Ona nie je Romka. Čo má byť toto? Však, čo si čakal v Košicoch? Prepáč, že súťažím na Miss Norsku. Mária.